takzvaná zborka zdrojové časti. Vysielač DB elektronika. Blok pitania. Blok pitania alebo power supply. Po exhumácii štyroch výkonových tranzistorov. Pomocný zdroj zo 43 V na nízke DC napätia. Plus 12, minus 12, plus 5 pre control board. Pôvodne explodoval varistor, ktorý odpálil aj časť plôžky ground. Prieraz ho totálne zdeštruoval. Zbytky dymu vidno na blokujúcom kondíku, ako aj na vodičovo kolo. Dosadové plochy výkonových tranzistorov ošetrené špeciálnou... Čo dáš na YouTube? Ošetrené špeciálnou tepelnou pastou. Dosadové plochy pre grec, usmerňovače takisto oštrené pastou. Tranzistory sú dotlačené na chladiacú platňu, oddelené izolačnou páskou, následne doťahovací profil. Štyri tranzistory sú zapajkované do pozície pôvodných štyroch tranzistorov. Zložená asambláž, plech, podložka, tranzistory. Zložený zostáva stĺpika pre osadenie blokujúceho kondenzátora pre VF účely. Vyrába to elektrinu. Čo ti sú druhové v Sovietskom zväze dokázali? Toto pracuje na Teslovom princípe získavania voľnej energie. Postavili to sú druhovia v Taliansku a opravil to sú druh pán Rožko.